Takže čaute ľudia a vítam vás od ďalšieho videa zo série Testa za Champom. V minulom videu sme bohužiaľ zostali v Silver 3, ale dnes to ideme zmeniť. V minulé videu sme skoro prepadli do Silver 2, sme boli pár MMR bodíkov, aby sme prepadli. Tak pred videom som hral trošku a získal som nás do Division 3. Čiže aby to bolo proste lepšie. Dobre, máme loptu. Ma zaujíma, aký typ človeka toto je proste ako hrá Rocket League. Tak vieš zistiť veľmi veľa. Počkať, shot. Dosť som sa zlepšil, lebo som aj trénoval. Minulé video bolo tak trošku kratšie. V strede, čo som editoval video, sa mi footage odstránila, preto bolo to video len 9 minútové. Nádhera, nádherný save. Poď. Daj sa na auto, flipni ho! Wow, nice. Ako som z 0 boostov urobil toto. Aj keď som získal tie malé pedy, ale wow, to bolo crazy. Nope, wow. Crazy, ja už som išiel robiť front flip. Nádhera, nádhera. Backwards defense. To len 1 minúta, tak to musím variť. Flip. Freak. Poď aspoň jeden ešte gól, poď gól, poď. Nie. OK, sme v hre. Toho nemôžeme prehrať, lebo potom asi pôjdeme dole. To by nebolo veľmi pekné, že prvé 2 hry videa a sme dole. A to nikto nechce. Air dribble, pozri na mňa. Air dribble, speed bump, speed flip, W. Takéže imagination, teraz nemám schizofrénu. Air dribble, nádherný air dribble. Nechápem ľudí, ktorí už vedia air dribble v Silveri. Na mne 1.5 literálne hitol air dribble. Našťastie som ho chytil, lebo no Silveri nie sú moc najlepšie ľudia. When you worry the picking rose. Nádhera. No, ak ja teraz urobím front flip a on robí ten jeho speed flip, tak ja urobím to isté, lebo on tam nedáva boost. A dokonca aj rýchlejšie. Nie! Dal nám gól, ale presne preto to bol ten jeden extra gól, ktorý som mu dal. Kde išiel? Do Zimbabwe. Ďakujem, kúpite si letenku. Nech si idete niekde, napríklad do Niagara Falls. Napríklad. Boom! There goes your goal lead. Watch it. Crumble. Feel the power. Nicholas is my name. No escape. Time to face your fate. There's no debate. I am the one we all fear. Didi Blood si povedal, že City Boy. To vy edite za videa radšej. Nesme dávať City Boy. Sme v ďalšej hre, už sme vyhrali 2 hry po sebe, 1 hru sme prehrali. Ale stále sme Division 3. Ja si kvôli tomu, že hneď prvú hru sme prehrali, tak si to proste myslí, he is not worthy yet of Division 4. Ale ja im zmením. Hneď potom budeme pekne na gold a to video skončí. Teraz som na ceste nie zo Silveru, ale z Goldu. Takto presne to skončí. Nie! On to dal tak do corneru divne, lebo ja som dal hroznú recovery, pozrite tam na mňa vzadu. Fake goal? Počkaj, len to nefamblni. Let's get down, let's get loud. Got no music, it's this feeling, what you gotta do. Let's get loud. Áno, len tú jednu vetu viem. Počkaj. No tak to bolo nádherné využitie môjho 14 boostu. Ja si počkám, kým tu dokúha. No dokúhaj som. Tak vyni si tú loptu. Easy. Wave dash som spravil. Ja som tam spravil wave dash. Nádhera. Ja si pekne počkám. Lebo v tomto ránku robia oponenti toľko veľa chýb, že vy ani nemusíte byť dobrí. Veľa musíte vedieť, kedy urobia chybu a kapitalizovať. Ale toto je interesting! Nádhera. Prečo mi to nedalo save? Hej, mal mi to dať save. Probably on to saveol. Alebo čo sa zajčili? Nope! Nádhera. Ja som proste saver. Server som, no. Minecraftový server. Ďakujem, post. Demo. Somry. Tak nič. Logicky v Rocket League. V realite by som nikdy nikomu neprijal. To by nikto nemal. Už cítim tú silu v Rocket League, ako je do mňa. To neznelo tiež dobre, ale
Lepší... What? Počkaj. Tento replay si musím pozerať. To ak on sám skipne, on dal... Nasty error roll. Sme na škole mali výber ruština a nemčina. Ja som si vybral ruštinu, ruština je pík. Nemčina sa tam sťažujú, že učiteľka nám im tam dáva, že milión známok, milión písomiek. A my tam proste na ruštine chillujeme. My sa učíme nejaké mama, papa, ja, v meste myslím ja, W song. Ale je to pík. Ešte tam išiel aj jeden môj kamarát, lebo to je otravné, že oni vždy rozdeľujú tie skupiny podľa mena. Jedno meno, priezvisko. A ty ideš s ním. Prečo idem s ním? Lebo máte blízko priezvisko. A potom tvoj najlepší kamarát je na druhej strane toho listu. Nie Epstein Files. Je na druhej strane toho listu. A že dobre, tak druhá skupina. To je tvoj kamarátová meno. Go, poď, rýchlo. Dobrá, 9 sekúnd. Bude kinda ťažké to urobiť, ale veríme si. I would rather die standing than win kneeling down. Jeez. OK, čiže toto je posledná hra, musíme ju vyhrať, lebo sme absolútne tiltli pár hier. Sme znova Division 2, čo nie je moc dobré. Som absolútne bol angry a potom som tak kazil všetky ostatné hry. Tak teraz musíme variť. Sice stále ma to asi neposunie naspäť do Division 3, ale mohli by sme sa tak dostať aspoň proste vyššie MMR. Mohli by sme tak dostať aspoň vyššie MMR. Len teraz musím túto jednu hru aspoň uvariť. Ale Silver 2 není ťažký rank, teda Silver 3 Division 2. Som to vyral natáčam hodinu, si preto toto lebo som hral toľko veľa hier. Tak túto hru aspoň musíme vyhrať. Keď ju prehráme, tak to bude absolútne jedno, už to sa vypnúť. Bang. Yes! Dobre, aspoň jednu hru vyhráme. Ok, ale možno ak to vyhráme s nejakým veľkým náskokom, tak môžeme aj dostať toľko veľa MMR, že vyhráme, čiže stále musíme variť a dúfam, že na to dá do Division 3. Jak sa to zmenilo z toho, že ideme do Goldu, zrazu na hre nechceme prepadnúť znova nádhera. Ale dávame góly. Len keby som nerageval, tak by sme možno mali aj Gold. Ok, ideme na vec. Poď. 9. And you're already picking nádhera. Ja mám také dobré backflipy. Ja som Tary. Dobre, ale ako som na začiatku hovoril, že proste oponenti mi nechávajú priestor. Ja musím priestor a nenechávajú. Čiže podľa mňa, teraz mi to dali väčší rank na hranie, lebo už to myslí, že už môžem ísť vyššie. Počo aj ja by som si dal akože mohol, takže myslím. To si klipujem. OK, vyhrávame 4-0, čiže ak to budeme absolútne dominovať, tak dúfam, že takto MMR funguje. Back, frontflip. Škoda. OK, ale Disable Thermic comeback, čiže musím viac variť. On to necomebackne to proste, nemôže. To nedá gol. Nie, on to comebackol, počkaj, nechajte ma variť. Teraz budem ticho a budem variť. Ja túto hru, ak prehrám, tak určite do Division 1 a sme späť tam, kde sme začali v minulom videu a znamená to budem musieť grindiť. Tak bude gol. Takže dobre, toto je koniec tohto videa, toto video skončilo ešte horšie ako to minulé, lebo sme nedostali, ale išli sme dokonca aj dole, takže uvidíme sa na budúcom videu, I guess. Dúfam, že bude lepšie. Tak čau.